Čaute ľudia, môj meni Nalo, vítam vás pri novej preskúmačke. Dnes pôjdeme preskúmať opustené rekreačné stredisko Zlatník. A je to opustené od roku 2011 a ideme sa pozrieť dnu. Dobre, takže práve pred nami môžete vidieť pokladňu a práve vchádzame do tohto opusteného areálu. Tu si navštevníci môžu kupovať lístky. My to budeme mať asi zadarmo. Môžete vidieť, že to úplne už rozbité všetko. Práve môžete vidieť tento areál, tu som si nachádzal bazén, kde ľudia si to prišli zaplávať takto. Tam sa nachádzal penzión, kde ľudia boli ubytovaní, tam sa nachádza tiež, tam sa tiež pôjdeme pozrieť. A môžete vidieť, že tento bazén je vo veľmi dobrom stave. A môžete vidieť. OK, takže môžete vidieť, ako to teraz vyzerá. Pôvodný majiteľ tohto areálu už zomrel a kúpili, v roku 2007 to kúpili dvaja Islandčania z Islandu, ktorí to kúpili v roku 2007. Na 5 rokov to proste fungovalo a v roku 2011 to také skončilo a môžete vidieť, ako to fakt vyzerá. A poďme si to pozrieť do penziónu. Poďte za mnou. Práve stojíme pred nejakým penziónom, tak ideme sa do neho pozrieť. Informácie čítam zo stránky Corsair. V popisku máte tú stránku a môžete si tiež prečítať nejaké informácie o tomto. A všetko je rozbité, môžete vidieť. Ideme sa pozrieť dnu. Som zvedavý, či tu nájdeme niečo plnohodnotné. Tu si môžeš vybrať z ponuky nanukov. Ideme do prvého penziónu, alebo chatky, alebo niečo také to bolo. Všetko rozbité. Dočítal som sa na tej stránke, že to patrilo z jedných najluxusnejších miest v Košiciach, v Košickom okolí, v Košickom kraji. Je to dobre zničené. Strecha ešte v celkom dobrom stave. A ideme sa pozrieť hore. Dočítal som sa tam, aj že v roku 2011, možno aj v súčasnosti, tu polícia posiela policajné hliadky. Dúfam, že na nich nenatrafíme. A ideme sa pozrieť hore. Tu bol nejaký sprusový kút. Vecko. A výhľad stadial to. Pred kamerou môžete vidieť ďalší penzionník a tam bol ten bazénik. Mohla byť nejaká malá izba, alebo vôbec neviem, lebo je to fakt malé. Ak na toto video pozerá niekto, kto tu bol, keď to tu fungovalo, tak mi môžete napísať do komentárov, ako to tu vyzeralo, či to bolo pekné a tak. Našli sme aj prvú miestu s nábytkom. Určite bude celkom rozbitý, poznáte. Niekto si tu aj objednal pizzu. Ideme sa pozrieť na balkónik, ktorý je už taktiež rozbitý, nechápem týchto ľudí. Dúfam, že nespadnem z tohto balkóna. Môžete vidieť práve do izby. Celkom veľký balkónik, čo poviete?
takto tu sa nachádzala reštaurácia, tam sa taktiež pôjdeme pozrieť. Ideme prečo tu prvý krásny penzión, a my sa pozrieme do ďalších. Prajme sa ideme pozrieť do reštaurácie Zlatý, kde sa niekedy ide do našej cibuli na jesť. Chci nasadiť šatku, lebo tu fakt extrémne smrdí. Že je ešte živé. Preso. Môžeš si obietať ľudne. Čo to sa ešte informácie. Môžete tie hrnce a iné blbosti nájsť takto po zemi a môžete vidieť, že to sú celé demolované steny takto. To môžete vidieť, takto sa si tu vydávali obedy. Samý bordel ako na väčšinu opustených miestach. Kariš. Takto to tu vyzeralo, táto reštaurácia. Tu sa museli nachádzať nejaké tie stoly, stoličky. A teraz to už nie je nič. Ideme pozrieť do chatovej oblasti. Môžete vidieť, ako to tu vyzerá. Ale čo by sme tu nenašli? Lehátko. Tam som vám ukazoval záber. Dnu sa mi nechce fakt tam trepať. Tu sa dá dostať do toho penzioniku. Ideme nazrieť do opustenej chatky. Tam už vidieť ďalšiu chatu. Čiže je to taká menšia chatová osada. Nejaké kachničky. Rozmazač. Tu môžete vidieť, že nám sa bude nejaká v miestnosti prvej pomoci vecká kúpeľňa. Takže bolo tu vecká kúpeľňa pre ženy, mužov. A môžem si to pozrieť. Tu bol jeden strokový kút, asi pre muža a bolo vecko. Tak našli sme už cestu, ako sa dostaneme na horné poschodia tohto penziónu. Ideme sa hore pozrieť. A dobre, dobre sme našli. Môžete vidieť. Budem sa pozrieť aj tamto ďalej. Nejaký rebrík, môžeme sa aj pozrieť na strechu. Nejaké políčky. Opäť výhľadík na bazén. Ďalšia miestnosť. Ideme sa pozrieť na balkón. Vyšiel na tento rebrík. Môžete vidieť nejaký potok.
Odhodlal som sa, pre vás som prišiel, vyšiel na túto strechu a môžete vidieť nejaké tie závery. Som úplne na streche, môžete to vidieť. Podarilo sa mi to výjsť a môžete vidieť nejaké tie pekné závery. Ešte vám bude možno opať nejakú takú informáciu. Keď som sa dočítal na tom, tak starosta obce Košická Bela viackrát informoval tohto majiteľa a nachádza sa niekde v zahraničí, vôbec neodpovedá, nedá sa mu dovolať a môžem ako to práve vyzerá. Som zvedal, ako to bude vyzerať takých 5 rokov, či sa nájde nejaký majiteľ ochotný, alebo to bude vyzerať ešte horšie. Vám tieto zábery páči, lebo sú na strepe, zábery nejaké, tak určite, chodite určite like ľudia, veľmi by rád. OK ľudia, takže dúfam, že sa vám ďalšia takáto presúmačka páčila, ak áno, určite hoďte like, ak si nový, určite zanechaj odber, určite komentuj, bol to obecne rekreačné stredisko Zlatník. Dobre, z toho videa bude to asi všetko, vidíme sa pri nejakom ďalšom, zatiaľ sa majte, čaute.